tej porážke, čo sme mali v Bratislave, tak je to oveľa lepší výsledok ako v Bratislave, takže sme všetci spokojní. Keď Američania v tretej tretine skorovali trikrát, mrzí niektorí možno trochu viac, dalo sa niečo spraviť, aby ten puk neskončil v bránke? Neviem, to si musím pozrieť s Janom na videu a podľa toho rozobrať, čo sa dalo spraviť lepšie, či a podľa toho si určiť, čo sa mohlo spraviť lepšie. A keď potom Miloš Kolman tečoval strelu Šimona Nemca, ako ste to prežívali, aká eufória nastala v bránke u vás? Strašná eufória. Som si tak vydýchol, že nebudeme musieť ísť do najazdov, aj že sme získali tie dva body, keď sme si to pokazili v tej tretej tretine, takže veľká eufória. Ako veľmi pomôže týmu triumf nad jedným z top favoritov majstrovstiev sveta? Podľa mňa veľmi nám to pomôže aj na sebavedomí, aj samozrejme bodovo, keďže sme získali tie dva body a podľa mňa to dodá sebavedomie každému jednému z nás, že si môžeme veriť teraz, že vieme hrať ten hokej aj proti veľkým tímom. Na minulom šampionáte ste žiarili v zápase proti Kanade, dnes proti Spojeným štátom. Sedia vám zámorské týmy? Neviem, či sedia, ale vyhovuje mi aj ten štýl hokeja, čo majú, že sa tlačia do brány, sú priamočiari, strelí od modrej teče, že to není až tak moc kombinačné ako nejakí Rusi.